Blíži sa nám Valentín a ja som sa rozhodla vytvoriť pre vás video návod na toto srdiečko zo žinilkovej priadze. Tak poďte na to. Takže na výrobu budeme potrebovať hlavne klopko priadze. Ja mám Dolphin Baby, takúto tmavo rúžovú. K tomu som vzala háčik 4,5 mm, ďalej nožnice, 2 značkovače, tupú hrubšiu ihlu, biele klopko priadze, najlepšie asi džínska alebo nejaká bavlna, výplň a bezpečnostné oči veľkosti 10 mm. Ako prvé si uhačkujeme biele okolo očí, aby sme to potom mohli už iba našiť na hotové srdiečko. To si urobíme tak, teda hačkujeme to dvakrát, obidve rovnako. Urobíme si magický kruh a do magického kruhu uhačkujeme 6 krátkych stĺpikov. Takže máme magický kruh. Ak neviete, ako urobiť magický kruh, pozrite si ďalšie moje videá v skupinách, alebo teda v kategórii základy hačkovania a tam sa to určite naučíte. Takže magický kruh a 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Spojíme pevným očkom. 2, 3, 4, 5 do 6. očka. Pevné oko. Tak. V ďalšom riadku budeme hačkovať do každého očka 2 krátke stĺpiky, teda rozhačkujeme každé očko a na konci riadka budeme mať 12 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4 a 12. Tak, máme 12 krátkych stĺpikov a v ďalšom riadku budeme hačkovať. Takže rozhačkujeme každé druhé očko. Teda do prvého očka urobíme krátky stĺpik, do ďalšieho V, do ďalšieho znova jeden krátky stĺpik, do ďalšieho V, teda 2 očka do jedného. Jeden krátky stĺpik, V, jeden krátky stĺpik a znova V. A na konci riadka takto budeme mať 18 krátkych stĺpikov. Na konci riadku a toto je vlastne hotový krúžok, ktorý nám bude stačiť ako oko na srdiečko. Takže do ďalšieho očka si už iba urobíme pevné oko. Necháme si dlhšiu niť na prišitie k srdiečku. Tieto kruhy si urobíme dvakrát. Ak máme hotové 2 kruhy, vložíme si do nich bezpečnostné oči a nie úplne do stredu, ale vložte ich viacej akoby na kraj. Takto, nemáte väčšiu tú časť vlastne bielu. Tak, máme hotovo a budeme ich potom vkladať k tomu srdiečku. Ešte nedávajte dozadu tie uzávery, to budeme dávať vlastne až k srdiečku. Začneme magickým kruhom, takže omotáme prsty okolo ruky, pichneme pod prvú priadzu, zoberieme druhú, pretiahneme a stále si to držíme prstami. Aby sme si to uchytili poriadne, tak urobíme jedno reťazkové očko a máme to upevnené, už sa nám to nerozpadne. Do tohto magického kruhu urobíme 6 reťazkových očiek. Keď hačkujem z Dolphin Baby, alebo teda s akoukoľvek žinilkovou priadzou, tak naberám očka zo spodu, lebo tá hračka potom vyzerá oveľa lepšie, než keď naberám z hora, ako pri hračkách z džínsky alebo z bavlny. 6. Tak, zatiahneme magický kruh. A do 6. očka pichneme a urobíme pevné očko. Tak, máme hotový magický kruh so 6 krátkými stĺpikmi. Teraz v ďalšom riadku budeme hačkovať do každého očka 2 krátke stĺpiky, teda na konci riadka ich budeme mať 12. 1, 2, 3, 4. Tak, máme 12 očiek a sme na konci riadku. V ďalšom riadku budeme hačkovať tak, že rozhačkujeme každé druhé očko. To znamená, že do jedného očka urobíme krátky stĺpik a do druhého urobíme tzv. V, to znamená 2 krátke stĺpiky.
znova jeden krátky stĺpik a 2 krátke stĺpiky. Takto budeme mať na konci riadka 18 krátkych stĺpikov. Tak sme na konci riadka. A v ďalšom riadku budeme háčkovať tak, že rozháčkujeme každé tretie očko. To znamená, že urobíme 2 krátke stĺpiky a do tretieho očka rozháčkujeme, teda tam urobíme tiež 2 krátke stĺpiky. Do jedného očka. Jeden krátky stĺpik, druhý a do ďalšieho urobíme Včko. Znova 2 krátke stĺpiky a rozháčkujeme. Teda Včko, 2 krátke stĺpiky do jedného očka. Takto budeme mať na konci riadka 24 krátkych stĺpikov. Tak sme na konci riadka. A v ďalšom riadku nebudeme pridávať žiadne očko, budeme háčkovať iba 24 krátkych stĺpikov dookola, bez pridávania. Tým pádom sa nám tá jedna časť toho srdiečka zdvihne dohora. Takže 24 krátkych stĺpikov. Tak, máme hotový ďalší riadok. Toto je ako keby, toto je základ srdiečka, jedna taká tá pologuľa. Urobíme si tieto pologule 2. Jednu si ukončíme pevným okom a odstrihneme niť. Necháme trošku dlhšiu, lebo budeme robiť uzlik. A z druhou budeme pokračovať. Teda ja už mám hotové 2. Jedna vidíte, že je ukončená s pevným okom a nechala som dlhšiu niť. A druhá, s tou budeme pracovať ďalej a pripojíme ju vlastne k tejto časti. Ak máme hotové obidve časti, jednu ukončenú a jednu neukončenú, označíme si na tej ukončenej časti 4 očka posledné. A to očko, kde máme pevné oko, nerátame. Takže ideme v tomto očku, toto je pevné oko posledné, nerátame, takže do krátkeho stĺpika prvého vložíme jeden značkovač a odpočítame 4 očka. 1, 2, 3 a do 4. očka dáme druhý značkovač. Toto bude vlastne stred toho srdiečka. Takto budeme háčkovať dookola, tu pripojíme to srdiečko, druhú časť teda srdiečka, znova cez 4 očka a pokračujeme ďalej. Takže ak máme hotovo, tieto 4 očka, ktoré máme tu, pripojíme k posledným 4 očkám, ktoré máme na neukončenej časti. Takže pripojíme jeden značkovač k poslednému očku a odpočítame 4. 1, 2, 3 a do 4. očka pripevníme ten značkovač z druhej strany, z druhej časti srdiečka. Tak, toto bude vlastne stred toho srdiečka, ktorý potom zošijeme tou niťou, ktorá nám ostala vlastne po ukončení tej ukončenej časti. Tak, háčkujeme dookola, bez uberania, bez pridávania. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, takže máme dokopy 20 očiek dookola. A teraz, čo urobíme, je, že prejdeme na druhú stranu toho srdiečka. A teda, tu máme označenie toho 4. očka, ale my prejdeme do toho ďalšieho, presne tam, kde sme robili to pevné oko. Takže pichneme rovno priadzu tam, do očka, naberieme priadzu a urobíme krátky stĺpik a takisto pokračujeme vlastne až do konca tejto časti, to znamená tiež 20 krátkych stĺpikov. 2, 3. Ďalej pokračujeme tak, že prejdeme znova na tú prvú stranu toho srdiečka a nie do očka, ktoré máme označené značkovačom, ale do toho ďalšieho. Takže tu sme skončili 20 a toto očko preskočíme a ideme do tohto. Pritiahneme priadzu, naberieme, robíme krátky stĺpik. Týmto si vlastne môžeme vybrať aj tie značkovače, lebo už to máme označené a zháčkované. Tak a teraz vidíte tú dieru potom zašijeme na konci, takto. A vlastne pokračujeme dolu tým srdiečkom. No a týmto prvým očkom sme začali nový riadok, takže môžeme si rovno označiť toto očko ako prvé očko vlastne celého spájania celého toho srdiečka. Takže máme jeden krátky stĺpik. A teraz vlastne začíname zúžovať to srdiečko.
Takže máme takto dve časti srdiečka a začíname ho zúžovať. Zúžovať budeme vždycky iba z bokov. Takže urobíme si tuto krátke stĺpiky, záčkujeme, znova krátke stĺpiky, záčkujeme. Na jednej strane máme 20 očiek, na druhej tiež 20, dokopy okolo toho srdiečka máme teraz 40 krátkych stĺpikov. Takže teraz uháčkujeme 8 krátkych stĺpikov aj s tým prvým. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 očka zháčkujeme dokopy, to znamená, že nám ostanú 2. Takže urobíme jedno A a druhé A. Takže druhé zháčkujeme očko. Tak. A teraz urobíme takto 16 krátkych stĺpikov. Jeden, 2, 3, 16 a záčkujeme znova dvakrát stĺpik. Takže jeden krátky stĺpik a druhý záčkujeme dokopy. Máme jedno A a ďalší krátky stĺpik s nasledujúcim. Máme druhé A, to znamená 16 krátkych stĺpikov, 2A a dokonca by nám malo výjsť 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Tak, sme na konci riadku. Tak to už máme pekne upevnené srdiečko a v tejto časti by som zošila ten otvor, ktorý nám tam vznikol. Takže pozrieme sa na to z vnútornej strany, vezmeme niť, ktorá nám ostala z tej prvej časti, alebo ak ste nechali náhodou krátku, tak si zoberte normálne novú priadzu a zošite to ňou. Akurát nezabudnite urobiť uzlíky na začiatku aj na konci. Ja mám tiež celkom krátku, ale snáď mi to vyjde a na konci to zauzlím. Takže pekne spojím obidve časti. Tak, a ja som si zvykla uzliť to vlastne s týmito niťami, ktoré mi ostali z magického kruhu. Pekne sa to upevní a nerozpadne sa to. Takže stačí úplne obyčajný uzlík. Určite minimálne 2. Tak, a máme pekne zošitý otvor a môžeme pokračovať v háčkovaní ďalšieho riadku. V nasledujúcom riadku nebudeme ubierať ani pridávať, budeme háčkovať dookola iba krátke stĺpiky. Tak nám tu vyjde 36 krátkych stĺpikov dookola, bez pridania, bez uberania. 3, 4. Tak som na konci riadku. V ďalšom riadku budeme znova uberať a to znova na boku. Takže teraz si uháčkujeme 7 krátkych stĺpikov. Prvé očko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz háčkujeme znova po 2 krátke stĺpiky. Takže 1 a 2, 1 a 2, 4 očka. 1A, to znamená 2 krátke stĺpiky dohromady a 2A. Druhé záčkujeme. Tak a ďalej pokračujeme. 14 krátkych stĺpikov dookola. 1, 2, 14. Teraz znova zháčkujeme po 2 krátke stĺpiky. Takže robíme 1A. A druhé A. A na konci nám ostane 7 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3,
4, 5, 6 a 7 krátkych stĺpikov. Pokračujeme v ďalšom riadku, znova budeme zúžovať a teda urobíme 6 krátkych stĺpikov 2A, 12 krátkych stĺpikov 2A a znova 6. Teda vždycky zaháčkujeme po 2 krátke stĺpiky na krajoch. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz robíme 2A, 1A, 2A. Teraz 12 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 12. Znova 2A. Tak sa tomu nechce. 1A a 2A. A dokonca nám vyjde 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Tak, máme hotový ďalší riadok. A v ďalšom riadku urobíme 5 krátkych stĺpikov 2A, 10 krátkych stĺpikov 2A a 5 krátkych stĺpikov. Jeden krátky stĺpik, 2, 3, 4 a 5. Zaháčkujeme 2 krátke stĺpiky do jedného a znova ďalšie 2 do jedného. A teraz urobíme 10 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 10. Znova zaháčkujeme 2 krátke stĺpiky. 1 krát a 2 krát. A dokonca nám ostalo 5 krátkych stĺpikov. 1 a 5. Tak a v tomto rade by som už vložila oči, takže si vezmeme tie, ktoré máme hotové a vložíme si ich takto. Skúšajte, kde vám sedia, kde sa vám to páči, či vyššie alebo nižšie, aby som ich dala takto nižšie. Ešte budem robiť aj obočie. A nemusíte ich vôbec ešte prišívať. Stačí, že to iba pripevníme zo zadu, zo spodu, takto z druhej strany a prišieme to až potom vlastne na konci. Tak, máme druhé a ja si to ešte upevním zapaľovačom. Tým, aby som sa nepopálila, rozpálim koniec a otlačím. Tak, aby to pekne držalo. Z druhej strany to isté. Tak, robí sa taká placka. Jediné, čo môžete urobiť, je ešte odstrihnúť tú nitku z toho magického kruhu. Tá nám je úplne zbytočná. Tak, oči máme vložené a môžeme pokračovať v ďalšom riadku. V tomto riadku budeme znova uberať. A to tak, že uháčkujeme 4 krátke stĺpiky. Tak, 4 krátke stĺpiky, 2 zháčkujeme, 8 krátkych stĺpikov, 2 zháčkujeme a 4 do konca. 1, 2, 3, 4. Zháčkujeme po 2 stĺpiky. 1, 2, znova 1, a 2, tomuto sa nejak nechce,
Teraz 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Háčkujeme po 2 krátke stĺpiky. Takže 1A. Druhé A. A teraz 4 krátke stĺpiky do konca. 1, 2, 3 a 4. Máme hotový ďalší riadok. V tomto riadku si môžeme začať pomaly vyplňať. Tak v ďalšom riadku uháčkujeme 3 krátke stĺpiky, 2 krát zháčkujeme, 6 krátkych stĺpikov, 2 krát zháčkujeme a 3 krátke stĺpiky. 1, 2, 3, 2 zháčkujeme, druhý zháčkujeme, 6 krátkych stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Znova zháčkujeme po 2. Teraz 3 krátke stĺpiky. 1, 2 a 3. Teraz znova zháčkujeme v ďalšom riadku. Robíme 2 krátke stĺpiky, po 2 očka zháčkujeme, 4 krátke stĺpiky, po 2 zháčkujeme a 2 krátke stĺpiky. Do prvého značkovač. 1, 2, teraz po 2 zháčkujeme. Teraz 4 krátke stĺpiky. 1, 2, 3, 4. Teraz znova zháčkujeme po 2 a 2 krátke stĺpiky nakoniec. A ešte si vyplníme znova to srdiečko. Teraz urobíme 1 krátky stĺpik, 2 krát zháčkujeme, 2 krátke stĺpiky, 2 krát zháčkujeme a 1 krátky stĺpik nakoniec. Jeden krátky stĺpik. Ja už si nebudem ani značiť, aby mi to nezavadzalo. Teraz 2 krát zháčkujeme. Teraz 2 krátke stĺpiky. 1, 2. 2 zháčkujeme. A 1 krátky stĺpik nakoniec. Skúsim ešte vyplniť trošku ten koniec. Teraz nám ostalo už iba 8 očiek na konci, takže zháčkujeme každé, ostanú nám 4 a tie už iba zašijeme. Takže máme 1, 2, na konci nám ostanú teda 4 krátke stĺpiky. Končíme pevným očkom. Odstrihneme niť, necháme si trošku dlhšiu, aby sme mohli zašiť ten otvor. Ktorý nám vznikol, je síce úplne maličký, ale aj tak by som to prešla aspoň raz. Odstrihneme, zapracujeme. Tak. A teraz ešte prišijeme tie oči ku hlave.
Zoberiem si trošku tenšiu ihlu a postupne prišívame. Budeme prišívať tak, že prejdeme cez celé to očko zo spodu a z vrchu. Takže zo spodu, teraz pichneme z vrchu cez celé očko a prejdeme cez tú dolfinku. Znova zo spodu cez to očko, z ktorého sme vlastne vyšli. Vyjdeme v očku, pichneme do ďalšieho zhora, znova do toho istého bodu na dolfinke, alebo teda na žinilkovej. Vyjdeme v ďalšom očku. Vždycky sa ako keby vraciame o to očko, z ktorého sme vyšli. Takto pokračujeme vlastne obidve očka dookola. Tak prvé očko mám prišité, idem na druhé a pri tomto druhom som ešte chcela povedať, aby ste si dávali pozor, aby tie očka boli v rovnakom rade, alebo teda aspoň v nejakej rovnakej rovine. Nech nie jedno tak, druhé tak, nevyzeralo by to pekne. Takže skúste si to otočiť tak, aby to bolo. Ja to mám v tomto riadku, takže otočím si to tak nižšie. Tak, a bude to pekne zarovnané. Mám hotové aj druhé oko. Zozadu ešte zapracujem niť do srdiečka. A srdiečko je takmer hotové. Ešte pridáme čiernou nejakou tenkou niťou obočie a skúsime aj pusu. Ešte tu mám čiernu niť. Skúsime si vyšiť ešte obočie. Necháme teda ten dlhší koniec. A uvidíme, čo nám z toho vznikne. Tak. A tu ideme ešte o jedno očko ďalej, aby sme ho mali rovnomerne to obočie. Tak, a tu sme išli cez raz, dva, cez 3 riadky, takže pôjdeme aj tu. Tak. A ešte skúsime aj vyšiť ústa. Ja mám rada tie ústočka tak na boku. Takže urobíme iba takú malú pusinku. Pichneme cez jedno očko. Vrátime sa o jedno. Dáme niť pod ihlu. Vytiahneme. A pichneme do toho istého očka, z ktorého sme vyšli. A teraz ihlou vidíme v tomto bode, v ktorom sme mali, v ktorom sme vchádzali do toho srdiečka. Odpravíme ešte pusu. Tak. A tieto dve, keď sú v jednom očku, teraz zauzlíme, aby sa nám to nevyťahovalo. Odstrihneme trošku koniec a zapracujeme. Tak, aj to pekne. Tak, ale stiahla sa nám tu pusinka, takže ju trošku vytiahneme. Tak. A srdiečko je hotové. Jednoduché, rýchle, hotové za asi pol hodinky tiež.